Že vítajte u dnešného videa. V dnešnom videu si zahrajeme túto hru, teda Minecraft, kde máme pár úloh, ktoré musíme splniť. Ide o malú creepypastu. Niečo ako creepypasta. Dobre, vstup. Mám tu vstúpiť. Našiel som to u jedného človeka túto mapu, takže to tam si nevšimajte. To nemôžeme používať tieto veci. To som len skúšal tú mapu, či je dobrá. Akože som si tak prezeral a som sa hral s diamantami. To si dáme dole, čo máme na začiatku. OK, je tu ešte niečo. Vyzerá tu, že tu už nič nebude, takže... Nájdi obchod. Toto bude asi áno, OK. Chci zobrať veci. No, chcem zobrať veci, halo. Dobre, mám to. Chcel som tento pitlík zobrať. Áno, ďaleko ho si mám zobrať. Potom si mám pitlík zobrať. Áno, to je všetko. Kto? Čo tu robí tále? Nie. Kto je tam? Neviem, či ich nemám, ja si ich mám zabiť, si myslím. No. O nie. To som nemal robiť. Jedine pôjdu o mňa získať zbranie, ale... Yes, mám od nich zbraň. Mám od nich mať podľa mňa zbraň. A teraz. Idem ísť ďalej. Chod do domu. Ale to tu ešte pre istotu prihľadám, či tam niečo nie je dôležité, čo by sa nám mohlo hodiť. Nie. Čo sa tu práve deje? Čo sa deje? Práve sa stalo. Dobre, ja by som radšej What? Čo to má byť? A skajím v tých 45. Ja už viem, čo asi mám urobiť. Rýchlo. Inak ma to vyhodí z celej hry, keď to nedokončím dosť rýchlo. Tú lepku by som ja zobral, takže toto tu môžeme rovno vyhodiť. Nám to už netreba. No, kde to mám dať? Proste preč? Neviem, jak to mám dať proste preč, keď to chcem dať preč. Ja to nechám tu. Viem, že sa to má robiť inak, ale... Ja to nechám tak. Pozrite, jak to už urezavela, jak to vytvorili tento proste dvere. Mám ísť do to je asi ten dom, áno, to je teda house. Čo tu je? One house, OK. Môžem si to asi vyskať. To je tak všetko, neviem. Jedine, že tu je nejaká secret, nič tu nie je, bohužiaľ. Myslím, že niečo bude. Takže asi všetko bude v kine. Wow. Kto to je? V kine nájdi fotku. Kto je ten Morlan? Neviete o niekom? Kto by to mohol tak byť? Čo je toto? Nejaké kino. OK. Morlan. Čo to je? Toto podľa mňa nebude klasická nejaká vec. Toto nebude klasika. Bože, čo sa to stalo? Som práve zomrel. A čo teraz? Ja som zničil časť toho kina, ale to je zakázané. Nemali tam sa, to sa mnou zničilo. Ja sa to zničili proste veci. Ja som tu môžem schodiť. Poď zase to vybuchuje. OK, čo sa to práve stalo? Niečo mi musel potom ešte opravovať. Ja neviem, čo mám robiť. Či to na mňa ušočia? OK. Takže práve sa zničila tá vec. Máme to skúsiť asi zas. Ja neviem ani, čo máme urobiť. Skôr som zistil, čo vôbec máme urobiť. To už som bol normálne. Otvorené dvere. Čo to asi tak bude? Počkať. To je Bimoglen. Mám jeho fotku a ešte aj jeho. Nie, ja nepotrebujem, aby za mnou bežal. Potrebujem, aby za mnou išiel. Nie, takto. Áno, niekde za mnou ide. Ja ho musím dať do toho auta, podľa mňa. Prosím. Nie, ide za mnou. Ja potrebujem, aby za mnou takto išiel. Aha, on začne horieť na celku, no nič. Bež, Bimoglen. Keď mi teraz zomrieš,
Tak som dokončil Official Challenge. Poď. Yes. Dobre, máme challenge hotovú. Goodbye. Bum. Ale ešte si myslím, že tu niečo bude. Idem do kina ešte preskúmať. Pretože tu sme ešte neboli. Tu niečo nebude. Tak toto je koniec tohto videa, takže ahojte. New video season. Čo to je? Toto by sa malo asi opraviť. Aha. Toto asi opravím. Toto mám, ale neviem, či to nebude málo nejak. No to, čo sa tu stalo, je to podľa mňa málo. Potom nie, no to, čo sa tu stalo, toto málo. Aj keď si tu len bol, keď si ho musím. Akože fakt, to mi príde nejak málo. Skúsime to ako... To je určite málo, veď pustíte, čo sa tu stalo doslova. Nevidíte niečo, čo sa tu stalo, lebo práve som tu prišiel a chcem normálne ísť do kina. Majú zavreté. Ale mali otvorené dvere, ale majú mať zavreté. Dobre, nie. Čo to je? Toto je nejaké divné kino. Veď predtým, jak som tu chodil, bolo úplne normálne. Toto je až veľmi divné. Čože? Neviem, čo to je. Ja sa to len snažím opraviť. Snažil sa ma zabiť niekto. Počkaj, nemám šipy. Nemám Dobre, tu je ten týpeček. No nič, ale on sa ma snaží fakt zabiť. Ja som aspoň nejaký armor. Nemám. Toto vyzerá zle. Pretože táto vec proste nie je ešte opravená. To má tu vyzerať takto. Nie, že to tu zabezpečím, aby sa tu nikomu nič nestalo. Pretože toto nevyzerá dobre. Wow. Toto je nejaké extrémne nebezpečné. Ma šutuje. Čo ich tam dostať? Posledná vec, čo mi zostáva, je sa tam dostať a ísť normálne do kina ísť nemôžem. Pretože keď sa pozriete, on ničí tie obrazy. To je úplne nejaké ničenie kina mi príde. Ale prečo? Prečo by ničili len tak kino? Ja musím zabiť, ale to sa vôbec nedá. Nie, skoro som to mal. Rýchlo. Pokusov na to máme konečne, si myslím. A to moje kino vyzerá divne. To bude hotovo. Konečne hotovo. Teraz ja nemám žiadny armor. Usadite sa, dobre sedím. To je nejaké extrémne divné. Čo to má byť? Som zašiel. OK. Keď si môžem vôbec objednať popcorn alebo lístok, keď majú otvorené. Neviem, čo je CDčko v obchode. Blbosti. Nič to nepotrebujem. Ja sa idem trošku prejsť. Na čerstvý vzduch. Nič.
Toto je reálna výstava diamondového brnenia. Si pokusím získat. Nie, to sa mi nepodarí. Z toho tu musí byť druhý diel, pretože to je fakt veľká mapa. Tak to prosiecko budem mražkať. Idem nakrmiť. Ešte vám tam skazené. Toto vôbec skrmím. Ale akože nič moc u seba ja nemám. Zase ako také dobré veci u seba zase nemám. Tak ja idem. Čo je tam s tými šipami? Nemôžem ich odkázať bez listve. OK, radšej z tohto kida odchádzam. Ja im to opravím. Nech to nie je také nebezpečné. A odchádzam. Quiz. Bože, čo? Kde sú moje veci? Kde sú moje veci? Niekto ich zobral veci, ja som mal otvoril rodiči a odchádzam. Mám pekné utesy. Čo to je? To má strko. Nie, niekto má strko. Pokúsim sa plávať. Musím sa to schovať. Nie. Tak som späť, ale čo to má byť? Čo mňa vyskočilo? Čo to mňa otočí? Ono. Niečo tam stalo. Podskyte, lebo si dobrý, že ma z toho vylovili, lebo práve sem prišli príšery. Nie. Nie. Zabijem. Kde to som? Som späť tu. Skryním zase ten efekt. Takže mi nejak pomaly to príde. OK. Našťastie som sa dostal z toho mola. Je to tam extrémne nebezpečné, to viem, lebo vidím. Tento ma slepol vtedy dole. Ten už nebude mať pekný život. Pretože dostane to isté. Len je spadol dole. Teraz sa musím schovať. Lebo nemôžu mňa zhodiť dole. Keby sa toto stalo, bolo by to veľmi zle. Prečo? Pretože tam dole je to extrémne nebezpečné. Akože fakt. Mne toto nedávajú. What? This is end. Dajte odber, dajte like. Goodbye.